Čo máš, mágiu tu? Posledné videjko som si dovolil natočiť, lebo tuto máme taký, toto je takzvaný taký oddychový kútik. A tu si tam máš bránu? Penzióne pod Skalkou, Roman, tak sa to volá, že? Penzióne pod Skalkou. Áno, máme tam bránu. Tu si človek môže aj takúto spoločnú izbičku, nazvime to. Kde, ako Roman povedal, majiteľ, alebo domáci, si tak zvyknú tak trošku vysadnúť a zrelaxovať, ako sa však, Roman? Nie. Nie? Nie? A keď nie, tak nie. Ale ja myslím, že áno, lebo som počul prvé úvodné slova. A potom je to také príjemné. Človek si môže popozerať na svoje sliepočky a na svoj rybníček. A na lesy a hory. A kohútik, samozrejme. Ako som povedal, ekofarma. Ale dobre sa na tomto leží. Môže sa človek pozerať alebo kochať sa pohľadom na hory v oblasti alebo v okolí Kremnice. Takže ešte raz od skupiny Maduár. A od Romana Veleka z penziónu pod Skalkou v Dolnej Vsi. Všetko dobré. Čaute, pozdravte chlapi. Čaute. Čaute. Zarali kremnické bane.